V dnešnom videu ti ukážem, ako urobiť takýto shine efekt v CapCute, takže poďme na to. Takže ako si môžete všimnúť, tak sa opäť nachádzam v aplikácii CapCute a tu si môžete všimnúť, že tu už mám logo YouTube, na ktorom budem robiť ten efekt shine. Ale ešte predtým si zvolím nejaké to pozadie, napríklad si pretiahnem toto čierne. A tu si hneď pretiahnem na tú vedľajšiu vrstvu to logo YouTube. A dám si najskôr video a remove background, aby som nemal biele pozadie, ale takto čierne. Ako to vidíte práve teraz. Potom ďalšia dôležitá vec je, že si musíte zvoliť položku mask. Takže tu pôjdete do toho mask a dáte add mask a dáte film strip. A ten si vlastne pretočíte na 307 stupňov cca. A už si to len môžete zväčšiť alebo zmenšiť, to je ľubovoľné na vás. Ja si to dám napríklad teraz takto. A teraz pôjdem znovu do toho adjustment, ale zvolím HSL. A červenú farbu nám dám na hue 100 a to isté aj saturation. A oranžovú farbu urobím takisto. Tu dám tiež na 100 a toto taktiež. Ako si môžete všimnúť, je tam taký oranžový pásik cez to. No a teraz my vlastne čo urobíme, tak ideme do tej masky a presunieme to vedľa toho loga. No a teraz pôjdeme znovu do videa. A dáme znovu tú masku a tú masku vlastne pridáte keyframe. Potom si pretiahnete ten klip trošku ďalej, napríklad na 3. sekundu. A urobíte len toto, že prejdete s tým cez to logo YouTube. A malo by vám to dať tento druhý keyframe. A uvidíme, či to bude fungovať. A ako si môžete všimnúť, ten shine efekt nám už pekne funguje. Takže takto si viete vylepšiť vaše logo, či už Instagram, YouTube logo, Facebook a tak ďalej. Takže ďakujem za zhliadnutie tohto krátkeho tutoriálu a budem rád, ak toto video prezdielate, prelajkujete a dáte naň odber. Ďakujem.